Mozolány Classic 2. Medzinárodná pohárová súťaž v kulturistike, klasickej kulturistike a bikini fitness žien. Kulturistický sviatok prichádza opäť do Žiliny. Množstvo kvalitných športových mien okorení svetová hviezda Viktor Martinez. Príďte sa aj vypozrieť na Mozolány Classic 2 20. októbra do športovej haly Rosinky v Žiline. Vstupenky v sieti Ticketportál. Girl problems, I feel bad for you, son. I got 99 problems, but a bitch ain't one. I got the rap patrol on the cat patrol. Foes that want to make sure my cast is closed. Rap critics to say he's money cash hoes. I'm from the hood, stupid, what type of facts are those? If you grew up with hoes in your zap for toes, you celebrate the minute you was having dough. I'm like... Dnes je 8. október, absolvujeme jeden z posledných tréningov s Peťom Žeznou v Žiline. Peťo absolvuje poslednú fázu, ide úplne bez sacharidov, takže je to na ňom trošku aj vidieť. Ale pokúsim sa ho vybičovať tak, aby dneska ten tréning bol v maximálnom tempe, aby aj diváci videli, že ešte trošku energie a sily mu ostalo. Tréning je v svižnom tempe, skrátili sme prestávky medzi sériami na minimum. Všetky cviky absolvujeme s vyšším počtom opakovaní, s relatívne ľahkými hmotnosťami, ale je to všetko do maxima. Snažíme sa maximálne vyprázdniť svalový glykogén, aby sme počas cukrovania mohli naplniť maximálne svaly a aby to na pódium vyzeralo fajn. Musím říct, že tam jako pro mě úplně asi nejtěžší příprava, co jsem kdy zažil. Poslední 14 dní držím sacharidy na 150 až 200 gramech, co jsem zažil hodně málo. No a musím říct, že jsem rád, že už zbývá tak málo dní do závodu, že teď už si rád říct, že to snad vydržím. Dneska ráno sa Peťová hmotnosť pohybovala okolo 123 kg. Je to ešte samozrejme pred cukrovaním a pred stiahnutím zbytkovej vody, ale nutno poznamenať, že ide úplne bez sacharidov. Jeho denný príjem sacharidov je na hranici 50 g. Ťažko predpokladať, akú hmotnosť bude mať na súťaži, ale predpoklad je okolo 123 až 124 kg po kvalitnom zacukrovaní. Samozrejme bych bol rád, kdybych sa probojoval do finále. Nevím, jaká se tam sejde prostě konkurence, a i když vím, že někteří závodníci, kteří tam budou, tak jsou dobrý. Včetně jmenovaný Olesuková, Kirilienková a i od nás, co jedou prostě kluci, tak
tak prostě mým cílem je postoupit do finále. V jeho kategórii je prihlásených doposiaľ 30 pretekárov. Sú to pretekári, ktorí patria do absolútnej svetovej špičky. Medzi tých top favoritov patrí Lesukov určite, ktorého budeme mať možnosť vidieť aj v Žiline. Potom je to ruský pretekár Kirlenko, silná výprava je tam aj z Čiech. Ale Peťo, podľa môjho názoru, určite bude bojovať minimálne o finále a našim cieľom je, aby sa prezentoval na tejto súťaži v životnej forme. Mozolány Classic 2. Medzinárodná pohárová súťaž v kulturistike, klasickej kulturistike a bikini fitness žien. Kulturistický sviatok prichádza opäť do Žiliny. Množstvo kvalitných športových mien okorení svetová hviezda Viktor Martinez. Príďte sa aj vypozrieť na Mozolány Classic 2 20. októbra do športovej haly Rosinky v Žiline. Vstupenky v sieti Ticketportal.